pádom zdravím všetkých killerov a všetky killerky, zdravím z MC Game Killer a je tu so mnou aj... Je Moviak a práve som tu zabil jedného skoro. Ale zabil som ho. Ale čo si ty? To ten tlusťašik. Ja si dávam medika, idem ťa. Defenzívny som. Idem. Tu čo je tu? Jaj, to si ty MC Game Killer. Čau, stojím pre teba. Počkaj, bo mi to laguje. Ozdrav ma. Počkaj. Čau, serus pištá. Ozdrav, nie? Aha. Mám novú zbraň, čiže... Dobre, thank you. Tu sú veľa modrých, idem tu. Oh, FPS-ka, nie. Počkaj, ja si zoberiem svoju... Nie, Tam je svinia, tam je svinia. FPS-ka sú dole. Tu je svinia. A nie. Ja som si trošku počkaj. Sakra. A ja už mám jeden kill, počkajte, pozriem si tabuľku. Nemám ešte. Ale už som bol zapričinený s ním. Počkajte, ja si len zmením postavu a dám si scouta. Yeah, bitches. Sa mi páči táto mapka. Mám teba zapnutého, vieš, bo som sa zabil a teraz tak kúkam na teba. Sa mi páči táto mapka. Aj mne, ešte som na nej nebol. Lebo to je nejaká špeciálna na Halloween. Aj keď Halloween už skončil, ale... Počkej, kde si v jakej izbe? Hore na hornom poschodí, či na dolnom? Na hornom. Počkaj, tá je... Je tu so mnou nejaký pako. Ó, tak ten ho dal dole. A tu si ty. Som za tebou, idem tam. Aby som nešiel. Dúčet! Hovoril som ti. On má dobrú zbraň. Shitty! Počkaj, ja si tiež zmením postavu a si dám heavyho. Ten plus ťošik, čo ho mám ja, tam má dobrú... Čo sa volá heavy? Horiš. Už si aj zomrel, ne? Teraz som zomrel. Svinia jedna, ale... Čakám. Ešte len prvý raz som zomrel. Kde si ty? Práve? Kúkaš na mňa? Aj. To ten Onisi má veľký ping. Veľmi. Nemám rád scoutov. To čo bolo? Ja si zmením. Zase musím si, počkaj, nastavím si onu. Nastavenie. Vždycky pri Team Fortresse musím prenasadiť proste tlačiareň, pretože je to na... Yes, je dole. Yes, jeden kill. Počkaj, ja si musím zmeniť postavu. Tu, tak. Koho si mám dať? Apply, OK, a jedeme na to. Dám si teba. Ja si vieš čo dám? Ja si. Ja si dám toho, vieš čo má nožík, revolver, čo sa vie tak... Ja si dám snajpera. OK. Aj keď tu na veľmi to nevyužijem, ale... Ty si onen. Ten... Spy. No, ten čudák. Spí s tvrdými. Kde si išiel? Ja som... Doprava či dodala? I am sniper. Tu si. Teraz vyjde ten pako a ho tak zostrelím. Ktorý ma? Počkaj, sa zneviditeľným. To bude najlepšie. Vidíš ma? Ale iba také obrysy. OK. To je dostáva centrínu. A už skoro som spadol do džury. Hýbaj, ideme tam. Pozor, bo tu budú. Kúkaj, toto je mini, toto je one, sú fajné. Kúkaj, strelím do toho a to vybuchne, pozor. Dobre, lenže... To... Hej, fajn. Však to sú tie kvici. Ja viem, ale fajne to vybuchne. A ty si mini. Toto sú mini. Aj keď neviem, čo to sú za mini. Také čo mini. Ja som tu sa stajal, by sa fajne snajprovalo. Toto, čo mám ja teraz, tú zbraň, toto počuť, jak... Ale keď si hral takedy Pro Hunt. Ukáž, kde si? Túto poľovačku, keď si hral, tam si proste poľoval. Ale ukáž. To nemá... Tu je svinia. Ja viem. Tu je. Scout. Au, ja som spadol. Zabil ma. Ja si zmením postavu, dám si píra. Jej, skoro som ho dal. Tam ide taká hlava. Počkajte, ja si len dám options. Audio. Ja si dám spája. Toho čudáka. OK.
Dobre. Ja si to tu dal. Ja mám toho tu, kúkaj. Hej, nemáš pán ja. Alert. The control point is being contested. Aj, viem, poznám. Počkajte, toto audio je hrozné. Nevieš, jak ono sa zneviditeľnil, lebo ja už... Pravým tlačítkom. OK. Ja som za Spy'a nikdy v živote nehral. Ale tam ti aj odpočítava. No však to je jasné, nemôže byť vždy. Wow, Jaký ja som jumpy tu dal? chodím. Ty si v modrom týme? Hej. A ja. A vidím ťa, tam si scout. Či ide... Mne sa páči na začiatku, jak všetci kričia. Kde si? Počkej, ty... Tu jeden sa volá, že PewDiePie. Kde je PewDiePie? Aha, nie, to je You Will Die. PewDiePie, Kto má? Halleluja. Aleluja. Joj. Ja mám oheň, to je super. To je tu sekerka. Modrý oheň. Fakt klasika. Yeah. Musíme počkať. Počkaj, ja si zmením. FPS-ka mi spadli, Dám to si sa mi tiež nepáči. toho. Tu som. Kúkaj, aký mám nožík. Mission Praise. begins in Vidíš 30 to? seconds. Trochu aj vidím. Mám mini. Som dostal ho. Hýbaj stádiaľ Biliam. tu. Kde si? No tu. Woohoo! A ty hajzel. Ty Ja hajzel. neubývam životy. Mission begins in Viem. 10 seconds. Ideme. A Gečko, keď dáš Gečko, to 6, tancuješ. 4, Abo robíš také blbosti. 2, Aha. 1. Ideme! Start! Tam je! To s neviditeľným. Aj som nevidel, nevieš. Nikto ma ne... Aha, ja do svojich streľam, ja... O, zabil ma aj tak, to je hajzel. Ktorý má... aj mňa zabil. A nedám si Spy'a, to je debil. Hej, Dáme si defenzívneho takého... ja si dám toho s raketometom. Opa, Nie, šupa. dobrý. Kde si ty? Ja? Ja? Ja tu stráčam. Vážne, počkaj. No tam je hajzel. Ja mám taký raketomet, že len prídem píp jedné. O, potrebujem medic here. Nie som medic, Please. sorry. Medic. Tu som, vidím takého medika. Keď dáš Ečko, tak zakričíš medic. Však ja viem. Však tu už som mal skôr jak ty. Neviem, ja len ti hovorím. Nepoučaj ma. O takých veciach vôbec. Ja to viem. Nemusíš mať poučovať vôbec. Ja si idem zmeniť postavu. To je rôzne. Je, krásne som mu dal Killers. Abo vieš čo? Sorry, dámy a pánové, ale ja si dám... to... Ja si dám doktora. Čiže keď budeš potrebovať doktora, tak ma môžeš zavolať. Yes, dal som mu dole, paráda. Takto kričí medic, aha, aj ty kričí medic. Haló? No, Dobre. neboj sa, internet mi nevypadne. Dúfajme, že ti nevypadne. Hej, ja mám strašné problémy s internetom. Zaujímavosť. Ja idem, teraz už nie, už sa to nejak uvoľnilo, asi to bude preto, lebo som to mal položené na rádiu, Wi-Fi, a som počul, že elektronika ruší také Hej, signály, to je takže... pravda. A teraz už od včera mi nevypadol ani raz, čiže... Od včera rána mi nevypadol. On tu kričí medic a ja stojím pri ňom a ho healujem. To ten Spy jeden, on sa zamaskuje. Spy 1, tu sú ich veľa. Ja neznášam Spyov. Ako keď ja hrajem, ich neznášam viac ako keď hraje takto. Kde si? To nenabíjaj teraz, ty debil. Práve som jedného skoro killnul, ale Ja musíš sa potrebujem medika, keď vidím, ale ja si zoberiem ešte granatúry. Určite. A ja potrebujem. To zakrič a že viem, kde si. Ty. Spy, dobre, dal som bol Spy. Achievement, paráda. Počkej, kde si? A tu si, ty si inžinier.
Počkaj, stoj! Kde si? Idem ťa, hej, stoj! Dobre, už ťa využijem. A však postav centrínu. Dúfam, že vieš, jak sa dáva. Nie, práve že toto neviem. Daj Ja si tlačítko, tu- tam máš také tlačítko. Hej, ja A vidím. jednotku a položíš ju. Ja vidím. Oh! Počkaj, Ježišmaria. healing! Žijem. Iluj ma. Dobre, na healovaní žijem. Tu je tlačítko. Tak. Kryjem ťa. Dáme. Sem tu vidím, dáme tu. Oh shit. Sorry, teraz som ti nekryl. Akurát, jak už som tu začal stavať. Hej, to Super. sa aj mňa stalo. Ja, zase to mne takto dalo. Tak, idem tak to postaviť. Idem inú si dať postavu. Vieš, koho si dám? Inžiniera. A sa kúkaj na mňa, čo urobím, hej? Teraz. Kde si? Počkaj. No, tu. Šup. Kde? Je auto. Kde? Si? Do faka, počkaj, idem postaviť onu. Tu je Osim, taký inžinier. Tu Do si ty. Kúkaj na mňa, kúkaj. Kúkaj. To. Si to videl? WTF. Si to nevidel? Nie, videl som to. Postavím centrínu. Jednotka. A ja už stávam. Dám ju semka. Building a sentry. To jak si ju položil? Normálne. Pravím. Ja som vtedy to dal ľavým. Nie, to som nechcel. Sakra. Kúkaj tu, čo mám. Môžem upravovať aj tak. Veci. No ibaj, ideme do akce. Ideme, chlopi! Pani robotníci a ich načelníci. Ja sa môžem teleportovať, keď bude nejaká núdza. Prídem, pi. A to jak Lebo ja robíš? mám taký originálny onen. To som dostal. Ja som hral väčšinou za defenzívneho, čiže ja Za jakého? za to pusťocha, čiže ja väčšinou postavy neviem čo vedia. Do ríti FPS-ko mi spadli, čiže počkáme, kým sa Ja mám načítajú. stále 26-20 FPS. Tam musím A počkať. vôbec mi to neseka Tak. náhodou. Však ani mne. Kúkaj tu, aké Doteraz. centríny tu stavajú. Hej, ja. však. Ja chcem tak vedieť. Prosím, do komentárov napíšte, ako sa takéto centríny stavajú. List. Ak máš posledné tlačítko, to môžeš ju zničiť. Ja viem, však teraz pozeraj. Demolition. Tak, počkaj. Teraz. Demolition. Woohoo. To si bytočne urobil, lebo si minul peniaze teraz. To je jedno. Ja sa s vami budem lúčiť, ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a uvidíme sa na budúce u ďalšieho videa. Takže, ba. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a uvidíme sa na budúce. Dovidenia.